Deluž versus Jordan Saturn. Tak toto má byť, že si to páni rozdajú sami. Snaha o spodný ák zo strany Beluša. Beluž má teraz Saturna pripraveného, ale Jordan Saturn sa nejak výrazne nechce nechať zahambiť a v tejto chvíli získava Kanadian vrch. Ale zatiaľ je to také viac menej držanie sa a pasovanie z adresy. Žiadna otvorená, presná výmena. No, Beluš teraz skúsil niekde do oblasti revier Saturn. To opäť skúsil zo spodu, zatiaľ... A v tejto chvíli sa to už trošku rozbehlo, no tak teraz si utrel aj Beluš, celkom slušne. Rozhodcovia v tejto chvíli môžu prerušiť. No tak nedočkali sme sa takého toho priamo vyvrcholenia. Hráči nám skôr ukázali v tejto chvíli také krasokorčuliarské predstavenie, ale nikto z nás by si to nechcel vyskúšať, dostať ráno od takých dobrých chlapíkov. V tomto prípade obaja zameraní na hlavne na dobrú defenzívu. A potom tých rán bolo len minimum. Škoda, pretože v podaní týchto dvoch by to mohlo byť celkom zaujímavé. Ale Beluš aj Saturn si boli vedomi toho, že ak by odokryli niektorú zo svojich strán, tak by to mohlo dopadnúť veľmi zle. Tu sa zdalo, že Beluš už Saturna dostane na zem. Zdá sa, že obaja inkasujú trajsty do konca stretnutia. Je to tak a Beluš ešte dostáva takéto pochválne. Aj určite Saturn, ktorý predvádza svoju prvú mimo zámorskú etudu v podobe šarvátky. Ale opäť slúži k úcte arbitrov, že sa nepokúšali nejakým výrobom.